come triste Venezia. Diana, sopra la misku, dobre na lambu. Ne, však neber tu misku, Dianka. Čo? Neber tu misku, však zober iba čipsy. Jaj, ježe misku. Že mám zobrať čipsy, tak som zobrala celú misku čipsov. Ja z teba šlak trafí raz, Diana, prisahám. Prečo? Uhlazovať celú tú misku. Pozri sa, normálne, všetky choroby sveta majú tie holuby a ľudia na mesiac do ruky chytajú.